Moje písanie je pre mňa momentálne niečo ako taký večierok, na ktorom sa pravidelne stretáva viacero ľudí. Jednou osobou som ja, človek, ktorým som bola v minulosti. Ďalšia osoba som ja, človek, ktorým som teraz. Potom je tam osoba, ktorou by som sa veľmi rada stala v budúcnosti, ale možno sa mi to nikdy nepodarí. A zároveň je tam osoba, ktorou by som sa veľmi rada stala v budúcnosti a mám šancu sa ňou stať. Určite sa tam stretáva to, čo poznám, to, čo viem, spolu s tým, čo možno len nejako intuitívne cítim alebo tuším. A určite na túto párty chodí aj niečo, o čom úplne že neviem, niečo nevedomé, netušené. A je veľmi fascinujúce sledovať, ako sa tento večerok za každým skončí. Či človeka ráno boli hlava a má opicu, alebo si povie, že tak toto bol fakt super žúr.